Je horúci letný štvrtok 21. júla. Pripravené sú najnovšie správy. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí rozhodla o zrušení zákazu vývozu pšenice a kukurice. Pre Tanjug to potvrdili z ministerstva poľnohospodárstva. K takémuto rozhodnutiu dospeli poslanci po analýze aktuálneho stavu a zásob pšenice po žatve. Voľný vývoz platí do začiatku jesene, kedy sa bude robiť nová analýza celkového stavu obilnín a podľa toho sa rozhodne, čo ďalej. Na dnešnom zasadnutí sa rozhodlo aj o odsúhlasení vývozu 4000 tón slnečnicového oleja. Oficiálne rokovania o zvýšení minimálnej mzdy od budúceho roka síce ešte nezačali, ale minister financií Siniša Mali už zverejnil, že sa minimálny plat zvýši o 5000 dinárov, čo by znamenalo, že od budúceho roka by bol zákonom určený na 40000 dinárov. Predstavitelia syndikátov sú toho názoru, že ponuka ministra nie je primeraná a že takéto zvýšenie by nevplývalo na skvalitnenie životnej úrovne občanov našej krajiny. Aj keď je práve horúce leto a rozmýšľame o dovolenkách pri mori, predsa len mali by sme v predstihu myslieť aj na zimu a vyhrievacú sezónu. Občanov trápia otázky týkajúce sa zdraženia elektriny, zvýšenia ceny dreva a uhlia a otázka, či budeme mať dostatok plynu. Z ankety v staropazovských uliciach vyplynulo, že niektorí, ktorí na vyhrievanie používajú drevo a uhlie, si už robia zásoby na zimu, iní rozmýšľajú o kombinácii rôznych alternatív pre prípad potreby. Predseda Zhromaždenia plynárenského zväzu Vojislav Vuletič povedal, že Srbsko by nemalo mať problémy s dodávkami plynu, ale je potrebné pred zimou naplniť sklady touto energiou. Zo slov prezidenta Alexandra Vučiča vyplýva, že plyn v maďarských skladoch je pre našu krajinu už istý a v skladoch v Banátskom dvore zvýšili rezervy na 234 miliónov kubických metrov. Počas zimy sa denne z Banátskeho dvora bude môcť vytiahnuť 5 kubíkov plynu, z maďarských skladov 6 kubíkov a s 11 miliónmi kubíkov denne vie Srbsko pokryť 70% našich potrieb, povedal Vučić. Obec Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na účasť podnikateľských subjektov na realizácii opatrenia na obnove energie v domácnostiach prostredníctvom inštalácie solárnych panelov na výrobu elektriny pre vlastnú potrebu a zlepšenie tepelno-technického systému prostredníctvom inštalácie tzv. Kalorimetrov, obehových čerpadiel, termostatických ventilov a rozdeľovačov, a to všetko na území obce Stará Pazova. Prihlášku je možné podať osobne pri okienku obecnej správy okienko číslo 2 alebo doporučenie poštou na adresu obec Stará Pazova, Komisia pre sledovanie realizácie jednotlivých projektov energetickej sanácie, Svetosávska ulica 11, Stará Pazova. Termín je do 15 dní od zverejnenia výzvy, teda do 5. augusta. Každý štvrtok v Starej Pazove tržnica ožije a napriek horúčavám je tu čulý ruch. Aktuálne na pultoch dominujú broskyne, marhule a nektarinky. Podľa odborníkov sú broskyne výborné na zlepšenie krvného tlaku a zlepšenie zraku. Majú protirakovinové účinky, pôsobia proti stresu, posilňujú kosti a telesné tkanivá. Cena sa pohybuje od 50 do 200 dinárov za kilogram, a to v závislosti od veľkosti, zrelosti a sladkosti plodu. V horúčavách ľudia často kupujú aj červený melón, ktorý sa teraz predáva po 30 dinárov za kilogram, sladká dyňa stojí 50 dinárov za kilo a dobre sa predáva aj kukurica, 3 kusy po 100 dinárov. Napriek vysokým teplotám bola dnes navštívenosť tržnice dobrá a prichádzajú tu nakupujúci nielen priamo zo Starej Pazovy, ale aj z okolia a chvália si široký sortiment. V Kisáči od 18. júla do dnes prebiehal umelecký tábor slovenských akademických maliarov v Srbsku, a to v budove bývalom Ferkovom dome, ktorá je pod ochranou štátu ako kultúrna pamiatka. Zúčastnili sa tu 11 umelci, medzi nimi aj dvaja staropazovskí akademickí maliari, Ján Klátik a Ján Agarský. Podujatie sa konalo v Kisáči, kde je najväčší počet akademicky vzdelaných maliarov na dolnej zemi. Cieľom takýchto stretnutí je zdokonaliť sa, vymeniť si skúsenosti, nadviazať nové kontakty, možno aj spoluprácu. Obrazy, ktoré vznikli na tomto tábore, budú venované základnej škole v Kisáči, kde od vlani vzniká zbierka súčasného výtvarného umenia slovenských akademických maliarov v Srbsku.
Predstavitelia Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí na čele s predsedom Milanom Jánom Pilipom sa stretli s predsedom správnej rady spoločnosti Slova Global Networks Adrianom Vyčítalom a cieľom bolo nadviazať užšiu spoluprácu pri prepájaní slovenských talentov v zahraničí, umožniť talentom Slovákom zo zahraničia, aby spolu komunikovali, spolupracovali a realizovali svoje ambície na Slovensku. Tiež spolu hovorili o vytvorení stratégie, ktorá by pomáhala uľahčiť uplatnenie sa na Slovensku, a to všetko so zámerom, aby šikovní, talentovaní ľudia prišli na Slovensko a rozvíjali ho. V pláne je vytvoriť platformu, ktorá bude prepájať slovenské talenty v zahraničí a tiež na Slovensku, ďalej štátnu správu, ale aj biznisový a neziskový sektor. Úrad pre Slovákov sa dlhodobo zaujíma o túto tému a má záujem koordinovať kroky štátnych úradov. Pre viac informácií sledujte stránku usz.sk. Pozvánka na víkend do Vojky. Tradične sa okolo 22. júla, kedy Vojka zaznamenáva svoj deň povstania proti okupantom, koná podujatie s názvom Partizánska oslava. V nedeľu sa budú klásť vence na pamätník padlým bojovníkom a na vojenské partizánske hroby a od 13. hodine v jazdeckom klube Sremac začne fiakeriáda, teda slávnosť, kde nebudú chýbať koče, fiakery. V rámci programu bude aj v piatok o 20. hodine v sále Domu kultúry otvorená výstava prác výtvarných umelcov, kde bude okolo 40 prác s vojenskými motívmi od 6 umelcov z Vojky. Predpoveď počasia na najbližšie dni je stále rovnaká. Sucho, jasno, horúco. V piatok nebo bez obláčika, bude slnečno po celý deň. Najnižšia raná teplota 18 stupňov a cez deň sa vyšplhá až na 39, pričom vietor pocítime len ako jemný vánok, prevažne zo severnej strany. Cez víkend ešte teplejšie. Dávajte pozor na svoje zdravie a nezabudnite na dostatok tekutín. A ako bodka ešte zo pár ženských mien. Antónia a Tina oslavujú meniny dnes a zajtra má dôvod na oslavu Magdaléna. Štvrtkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.